Na slzičky šťastia si ešte počkáme, no ešte predtým sa Petra usilovne vrhá na prípravu ďalšieho prekvapenia. Viem o Valiho skrytých túžbách, ktorý by ocenil mať v byte otvorený oheň, a preto sme sa rozhodli im darovať podobu ohňa v takomto biokrbe. Vali vôbec netuší, že pripravujeme takéto prekvapenie pre nich. Dúfam, že sa mu to bude páčiť a že to ocení aj Katka. Skoro. A čo to je? Jede ten krb? Hádaj. Áno. Čo ide na... To ide kam? Už to viem. Tu som, ale počkaj, už to je blízko maxima. Daj sem. Není. Držím ti vlasy, či... Pozri sa, tako sa nalieva, baby. Čo nie, to budú mať do budúcej zimy. Si s tým môžu kúriť. Fakt to tam nalievte, ale? Ne, stačí už. Stačí, hlavne toto utrime. Zavládla na terase priam idylická nálada. Maťko, ty máš všetko spravené, keď si takto opekáš? No ja mám všetko spravené bez tej pomoci a ty Bez máš? mojej pomoci. Kto ti napichol tento špekáčik? Áno, ale potreboval si... narezal. Áno, a tá encyklopédia, čo som ti požičiaval k tomu? Dobre, no ale tak vieš, nakoniec tú manuálnu, tú najťažšiu, tú čiernu robotu som spravil ja. Áno. A kto bude čistiť tie Daj si na kvapkance? to. Vieš čo, neviem, produkcia. Alebo Katka. Katka nemôže. Katka a Pálko za chvíľku prídu, dúfam, že sa im bude páčiť tento biokrb. Kubánska atmosféra Paľovi sadla presne podľa predstav. Poďme aj na ďalšie prekvapenia, ukryté v zákutí útulnej terasy. Tak toto je naša nová terasa? Nová terasa, ako som vám pred 3 dňami hovoril, že to možno bude vaša najobľúbenejšia izba. Ja to už neviem vydržať, ja to musím povedať. A od nás máte darček, tento nádherný biokrb, ktorý... Wow. Vážne? To je darček, to je proste mimo rozpočet, o ktorom sme sa bavili na tento byt. A tento krb je bio, či mohol by byť prakticky aj vnútri, ale myslím, že tu mu bude tak lepšie. Nie, toto je tak, aby som povedal, také správne miesto. Krb na terase je niečo vynikajúce a pomerne nezvyčajné ešte u nás. Určite krb by som bral. Veľkou zmenou prešlo aj miesto hniezdenia nášho mladého